skończą wolne o czas, nikt do niej nie zamierza. A jeśli zaopitam wreszcie, czy tyle okresu, to muszę zrobić. Kompletnie najemne. No najemne tam jest bezpłatne, kiedy tam je pan Haško, ten najem nie płaci, je tam ošetršek, ktorý nám neplatí a biela stopa má euro na ja. Tu sa pýtam, ja som toto chcela. Áno, to je euro, ktoré ide do rozpočtu mesta. Dobre. Takže, pán Petražník sa páči. V tejto téme by som mohol, ja tam vidím dosť vážny problém v jednej veci. Keďže my tam chodíme veľmi málo, ale keď tam chodím, väčšinou, ja neviem, ale nesvietíme, nechodíme, čiže naša spotreba do tej je prakticky nulová. Ale stretávam tam ľudí, ktorí sú tam ubytovaní, alebo ja neviem, ako keď sa sa pýta, čo to robia, tak sú tam ľudia, ktorí sú tam ubytovaní. A tu vidím absolútne veľký problém, ústriehnúci, koľko tí ľudia tam idú. Ja neviem, nie je to pán Haško, že by som sa rovno na to pýtal, ale keď sme robili bajkerov, aj v lete, keď som tam bol, skontrolovať priestory biele stopy, sa tam pohybovali stále nejakí ľudia, ktorí som sa pýtal, odkiaľ sú, tak ako povedali, že oni sú tu, že tam spia, že sú tam ubytovaní. Takže toto by som rád, by sa preverilo, lebo my ako ťažko môžeme my potom niečo prispievať a najmä prikúpiť, toto je nekontrolovateľné, to sa proste nedá skontrolovať. Ja neverím, ale teda neviem, možno, že to je nejako zapísané, to keby tam bol ubytovaný, ale pani Zlatošová, ale ja to vidím ako problém. Mne sa veľmi ťažko k tomu vyjadruje, pretože myslím si, že pani Žilová by sa mohla k tomu vyjadriť nezainteresovanie z toho dôvodu, že ja som bola niekoľkokrát posvedčená pánom Haškom otvorenie na školskej rade, že prečo stále vyťahujem otázku ubytovania. Pretože naozaj pán Haško nemá oprávnenie v týchto priestoroch ubytovať. Ja som mu to povedala, len sme sa do takého problému dostali, dokonca sa to riešilo cez hygienu. Hygiena dala zamietavé stanovisko na to, aby sa v tomto objekte niekto ubytovával. Vtedy sme spravili my ústupok v tom zmysle, a pán Haško to dostal aj na papier, že v prípade, že bude mať centrum voľného času, alebo základná umelecká škola, čo sú naše zariadenia, nejaké podujatie s deťmi, a budeme chcieť tým deťom ísť v ústrety, tak sme ochotní prižmúriť oko samozrejme, pretože aj tak je to proti rozhodnutí hygieny a tie deti tam ubytovať, ale je to len v týchto prípadoch. Pán Haško si túto výnimku zobral asi nejak bokom a jednoducho tam ubytoval pravidelne. Ja som sa do toho ubytovania dosť dlho nezadrapala, ale už teraz v máji som to opäť vytiahla, pretože mi z mestskej polície prišlo niekoľko upozornení, že sa tam neustále svieti. Dokonca, keď sme sa tam presťahovali z MSKS, tak sme sami boli svedkom toho, že teda tí ľudia sú tam. Dokonca sa nám stali také veci, že v máji, v júni si tí ľudia zapálili pece a sušili si na nich veci. Takže čudujme sa, že je tam taká spotreba energie. Ja som na to pána Haška upozorňovala, niekoľkokrát sme sa vrali dostali do rozporu. Na školskej rade vlastne už boli vyjadrenia od ostatných členov školskej rady, že sa neustále dostávame kvôli tomuto do rozporu. Ale naozaj ja jednoducho už neviem, ako s pánom Haškom túto situáciu vyriešiť, lebo ja som niekoľkokrát na to upozornila. A myslím si, že som na toto upozornila aj ďalších, ktorí treba si to mohli riešiť a že už by sa to raz malo konečne dotiahnuť do konca, si myslím, že je tak. Ja by som len chcel tak trošku ako upraviť, že nie, kompetencia mestskej školskej rady nie je
funkcia mestskej školskej rady v tomto prípade je ako náhrada rady školy alebo školského zariadenia cca voľného času rozhodovať o programe školy, o projektoch, o výberovom konaní, ale nie rozhodovať. Rozhodovať má jedine zriadovateľ. A zriadovateľ sú dva orgány, a to je mestské zastupiteľstvo a štatutár primátor mesta. Ak primátor mesta poverí, buď poslanca alebo vedúceho oddelenia, vtedy áno. Ale ináč mestská školská rada je čisto fakultatívny orgán. Ja ešte poviem tak trochu na také, ono vždycky, kedysi dom detí a mládeže a potom neskôr aj Centrum voľného času vždycky riešilo určitým spôsobom alebo zastupovalo vo vzťahu s nejakými partnerskými inštitúciami z iných miest, štátov a tak ďalej. Takú funkciu nejakú turistické ubytovne, dá sa povedať, pretože existujú v týchto inštitúciách turistické krúžky a tak ďalej, rôzne takéto veci. A viem, že ešte keď som ja robil v Centre voľného času, tak sa to bežne riešilo takýmto spôsobom, dokonca s pacákom na zemi a tak ďalej. No vtedy nešlo o klasické ubytovávanie, ale bola to trvá z akcia, ktorá trvala od piatku do nedele. Jej nešlo o také, že teraz je tu ubytovne. Čiže ja tu vidím taký konflikt, aj sám sebe rozmýšľam nad tým, keďže som pracoval v celé, čože na jednej strane spadá to do aktivít Centra voľného času ako takého, určitým spôsobom riešiť povedzme nejakú podobu turistické ubytovne, ale na druhej strane je tu zase ten konflikt, ktorý hovorí o tom, že či je tá budova a tá inštitúcia spôsobila na to, aby sa tam ľudia ubytovala. Čiže to je... My vás riešime rozpočet. Áno, práve som chcela vrátiť. Tak máme už tej ubytovávaní a hovorí. Pani Kirková, rozpočtu. Áno, ja som chcela povedať, že my nebudeme riešiť program a obsadenie Centra voľného času, na to sú asi iní, ale my tu riešime jednoducho spotrebu energie, ktorá v tej budove vznikne. A zrejme orgány si nevedia dať s tým rady, tak to predložili aj na ekonomickú komisiu, tam sme to tiež riešili, že ako to spraviť, alebo dve možnosti. Alebo si pán Haško zriadi nejaké svoje hodiny pre svoje miestnosti, už neviem, ako to vyriešiť, kde bude jednoducho tie kilowaty si odpisovať a to sa bude fakturovať. Alebo potom takým spôsobom, ako je to teraz, že jednoducho sa odčítajú celé tie kilowaty a odpočíta sa alebo v prvom kole on, alebo potom tie druhé inštitúcie, ktoré tam sú. Ale iná možnosť nie. No, najideálnejšie bolo, keby si on zriadil svoje elektrické hodiny, čo je nákladné a zbytočné asi investovanie. Takže ja si myslím, že by sa to nejak ináč malo dohodnúť, ale to, že on mám tie náklady, že tá spotreba elektriky tam je, tak to jednoducho treba zaplatiť a vyriešiť a treba s ním komunikovať. Prosím vás, veľmi správne, pán Kisovica, podobne vráťme sa k téme, že neriešme technické riešenia v Centre voľného času, ako mena dodať krízu. K rozpočtu, máte ešte, prosím vás, niekto? Čo toto bolo? Áno. Pani Irinková, získali ste čas na to, aby ste nám preradali tie čísla. Máte to pohromadne, alebo... No, neviem, či sa zaujímalo, že čo teda... Čo sa týka teda tých vecí z kapitálového rozpočtu a týka sa toho mestského kultúrneho strediska, tak to tam, ako som už napočítala, ale teraz neviem, že v bežnom rozpočte, čo vlastne by bolo predmetom. Lebo tam sa rozpovalo o... Prosím vás, hovoríte o kapitálovom rozpočte, ale tá oprava stropu je bežný výdavok. Ale my sme tam napočítavali do celého rozpočtu, lebo sme to s pánom Hoškom teraz o tom hovorili, že vlastne my tam máme to prvé uznesenie z 7.7. a to bolo vyše 60 000 eur a vlastne potom v tom druhom kole bolo to uznesenie preschválené na výšku 38 000 eur, presne koľko tých drobných a vlastne rozdiel medzi 60 000 z tých 38 000 je 21 398. Neviem, no, zažal sme svetom, čo sa tu vedajú, neviem, že či sa ono, či som prejela. Môžeme to pripraviť, potom sa k tomu vrátiť, aby sme nejaké... Dobre, tak ja radšej...
tieto body sme na chvíľu prerušili, aby ekonomové mohli počítať tie čísla, aby sme ich mali správne. Budeme pokračovať ďalším bodom a potom sa vrátime k hlasovaniu. Súhlasíte s tým? Dobre.